Šimonko, veľký im pomôže. Uvaríme si kašičku? A ideme všetci. Varila myšička kašičku, maľovanú varničku. Tomu dala na tanierik, ukazujeme, tomu dala na myštičku, tomu dala na lyžičku, tomu dala na tanierik a tomuto maličkému, čo mu dala? Nič nedala, iba mu prasiatko zaklala krik, krik, krik. A pamätáte si ešte, keď sme si minule Zlatú bránu prezerali, listovali? Čo sme tam ešte všetko? My sme si dávali aj také hádanky. Pamätáte si ešte, keď sme si hádali? Pamätáte si, ja som nemohla ani uhádnuť, ale ani vy ste nemohli uhádnuť. Takú jednu hádanku si ešte pamätáte? Ide panáčik, na hožoty zobáčik, kde vodička hrčí, pán zobáčik trčí. A ja som to nemohla nijako uhádnuť. Čo to mohlo byť? Ja som si myslela... Ľudská uhádla, ľudská mohla. Áno. Ľudská uhádla, áno, bola to kačička.